Je už doktor Wegner u seba? Chris a ja pracujeme presne od 8.00. Jeho fyzická pasivita vedie k tomu, že mu postupne ubúda svalová hmota. Nemám rád šalát. Paul! Zas problémy so synom? Pani Ludolfová má podozrenie, že balíš jej manžela. Ja som spadol z vozíka. Neviem sa dostať späť. Pomôžte mi. Budeme sa rozprávať len o počasí. Viera. V premiére vo štvrtok o 21.35 na Jednotke.